rámci naskladenia do systému zadávate, čo vám kedy a od akého dodávateľa bolo doručené. Naskladňovať má zmysel až vtedy, keď máte vytvorené skladové karty, naparované receptúry a urobenú porovnávaciu inventúru. Klikneme na nové naskladnenie. Pokiaľ máte viac skladov, tak vyberiete ten, do ktorého chcete tovar naskladniť. Potom zadáme dátum dodania, väčšinou budeme pracovať s dátumom z minulosti, teda dňom, keď vám tovar reálne dorazil. Odporúčam vyplniť aj čas, aby záznam čo najlepšie zodpovedal realite. Surovina by sa vám nikdy nemala dostať do minusu. Ďalej je tu číslo dokladu. To slúži pre vašu kontrolu, aby ste si vedeli overiť, že konkrétny dodací list ste už do systému zadali. Vyberieme dodávateľa. V systéme je ich niekoľko stoviek, ale ak tam váš dodávateľ nie je, môžete ho jednoducho doplniť tým, že zapíšete jeho názov a uložíte kliknutím vedľa. Teraz zadáme samotné suroviny z dodávky. Napríklad, priviezli mi kofolu, jeden 50 litrový a jeden 30 litrový sud, teda spolu 80 litrov. Ak sa cena oproti predchádzajúcej dodávke zmenila, jednoducho ju prepíšete podľa nového dodacieho listu. Ďalší príklad. Zrnková káva, 12 kg, cena za kus 15 eur. Ak vám dodali surovinu, ktorú ešte nemáte v sklade, môžete si ju vytvoriť priamo počas naskladnenia. Napríklad čipsy. Ide to rýchlo a poznáte to už z predchádzajúcich videí. Hodnota naskladenia by mala ideálne zodpovedať sume na dodacom liste. Ak vám dodali aj prepravky, môžete si ich tiež zapísať a rovnako aj ich vrátenie. Napríklad, priviezli mi 5 kusov a vraciam 8 kusov. Pridám poznámku a naskladnenie uložíme. Každé naskladnenie môžete spätne upravovať až 45 dní dozadu. Stačí kliknúť na ikon ceruzky a opraviť potrebné údaje. Napríklad, ak vám dodali len 11 kusov, pretože 12 bol poškodený a vrátili ste ho dodávateľovi. V zozname naskladnení môžete vyhľadávať podľa dátumu, dodávateľa, čísla dokladu alebo autora, ktorý naskladnenie naposledy upravoval. Takto jednoducho spracujete manuálne dodávky a udržíte si poriadok v sklade.